Vytváranie kategórií. Vytváranie kategórií sa robí pomocou ponuky kategórie, buď kliknutím na veľkú ikonu kategórie, alebo kliknutím kategórie v ponuke. Pred sebou sa nám zobrazili hlavné kategórie. Ak chceme vytvárať podkategórie, klikli by sme si v strome na oblečenie, napríklad, kde sa nám zobrazia už podkategórie tejto kategórie. My chceme vytvoriť hlavnú kategóriu, čiže si klikáme kategórie, vyobrazila sa nám ponuka hlavných kategórií, pridať novú kategóriu. Jej názov bude šperky. Alternatívny názov. Alternatívny názov nám slúži na zaradenie produktov po importe, viac sa dozviete v návode pre importy. Názov do exportu slúži pre porovnávač cien Heureka, viac sa dozviete v návode pre Heureku. Zobrazovať v kategórii iba produkty skladom je možnosť, ak by sme vytvárali kategóriu, ktorá sa volá skladom a zafajkli túto možnosť, do tejto kategórie by sa nám vyťahli všetky produkty, ktoré v e-shope máme uvedené ako skladom. Zobrazovať podkategórie nám otvára túto ponuku, to znamená, že ak pod šperkami bude mať vytvorené ďalšie podkategórie pánske a dámske, automaticky táto ponuka bude otvorená. Pre ukážku som nechal otvorené podkategórie na kategórii oblečenie, čiže keď prejdeme na užívateľskú časť, ktorú vidí zákazník, budeme vidieť túto ponuku otvorených kategórií. Zobraziť názov v obrázkovom katalógu nám vyťahne názov kategórie do obrázkového katalógu. Túto možnosť používame iba vtedy, ak názov nemáme zadaný v obrázku, ktorý nahrávame kategórii. V našom prípade názov máme zadaný v obrázku, čiže túto možnosť by sme nevyužívali. Ja to však pre ukážku zapnem. Pozícia v obrázkovom katalógu nám udáva pozíciu obrázka pre kategóriu v katalógu. Tam platí pravidlo, že vyššia berie, čiže zadávame čím vyššie číslo, aby kategória bola vpredu. Presmerovať na adresu nám slúži na presmerovanie danej kategórie na už vytvorený článok. Využívame to veľmi málo, ja však môžem v tomto návode, keď ukážem hlavné pridanie kategórie, ukázať aj toto presmerovanie. Zobraziť v obrázkovom katalógu na hlavnej stránke využívame, ak vytvárame podkategórie, v našom prípade vytvárame teraz hlavnú kategóriu, ak by sme vytvárali podkategórie, ktorým by sme pridávali obrázky, ktoré by sme tiež chceli vytiahnuť na úvodnú stránku, využili by sme túto možnosť. Ak budeme mať kategóriu leginy, ktorú nemáme ako hlavnú, ale chceme obrázok aj tak vyťahovať na hlavnej stránke, použijeme teda túto možnosť. Vytvoriť túto kategóriu pre všetky jazyky slúži na vytvorenie databázy pre viacero jazykov pre danú kategóriu. Využívate iba v prípade, ak používate jazykový modul a viac je vysvetlené v návode pre jazyky. Pridať obrázok, nahrať obrázok nám slúži na nahratie obrázku pre kategórie. Ja tu mám vytvorený obrázok pre kategórie šperky, čiže si ho dám nahrať. Ďalej tu máme možnosť vyplniť SEO nadpis a popis plus kľúčové slova pre kategóriu. Viac ako správne vyplniť tieto názvy sa dozviete v návode pre SEO optimalizáciu. Po uložení vidíme, že sa mi pridala kategória šperky. Kliknutím na môj e-shop dostanem užívateľskú časť, kde môžem vidieť, že sa mi pridala kategória šperky, ktorá má vypísaný aj jej názov, ktorý som vám chcel ukázať, ako teda funguje. Ja si musím pre túto kategóriu vypnúť toto zobrazenie, dám to uložiť. A keď sa pozriem späť do obrázkového katalógu, tak už tu tento názov nemá. Ako môžete vidieť, kategória oblečenie je rovno otvorená, ako keby na ňu bolo kliknuté. To nám spravila možnosť zobraziť podkategórie. Túto možnosť teda teraz vypnem, dávam uložiť a keď sa pozriem na užívateľskú časť a stlačím si na klávesnici F5 refresh stránky, stránka sa mi načíta na novo a kategória je už zatvorená. Otvorená by bola až po kliknutí na túto kategóriu. Ako môžeme vidieť, všetky ostatné podkategórie majú tiež pridané obrázky, čo veľmi pekne vyzerá. Presmerovanie na adresu. Ak by sme si chceli do tohto menu vytvoriť napríklad odkaz na obchodné podmienky, ktoré máme uvedené dole, klikli by sme na názov, skopírovali by sme si linku,
Vojdeme do kategórií, kde dáme pridať novú kategóriu, ktorú by sme si nazvali ako obchodné podmienky. Presmerovali by sme ju na URL adresu obchodných podmienok a dáme uložiť. Po refreshi stránky vidíme, že nám pribudlo do ponuky obchodné podmienky, ktoré keď klikneme, automaticky ideme do týchto obchodných podmienok. Ak by sme si chceli upraviť poradie kategórií, urobíme to veľmi jednoducho. Vrátime sa do administrácie kategórií, zobrazíme si hlavné. Kliknutím na názov a potiahnutím kategórie, ako sa presúvajú ikonky vo Windowse, vieme upraviť poradie kategórií a kliknutím na uložiť aplikujeme tieto zmeny. Ak sa pozrieme na stránke, kategórie už máme preusporiadané tak, ako sme si ich zmenili v administrácii.